Najdôležitejšie je, aby Jerguš vydržal. Keby chytili aspoň mňa, tak si môžeme byť istí. Presne, alebo mňa. Ja by som nezaspieval, keby ma rezali na také falatočky. Môžte už. Mám pre vás inú úlohu. Teraz vezmite Papriku a odveziete ju. Teraz? Teraz? My? My? Vy. Odberateľ už na ňu čaká. Alebo chcete, aby zrušil objednávku? Nie, ale teraz to je veľké riziko. Čo keby sme počekali tak deň, dva? Aha. Pred chvíľkou si sa chcel nechať rezať na malé kúsky. Kde je tvoja odvaha? Spadla ti do gati? Papriku odveziete ešte dnes. A nebolo by lepšie, keby to urobil Krišo? Presne, to je dobrý nápad. On s tým začal, nech to dokončí. A nakoľko ho poznám, to by sa mu páčilo. Krišo už urobil dosť. Pôjdete vy dvaja a hneď. Dobre, tak my to vyriešime. Áno, áno, veď. Ty rozkazuješ a my šúchame na škaby. Praskne mi z nich hlava. Si si istá, že Jerguša nedonútia rozprávať? V tejto dedine ešte nikdy nikto nezaspieval. A tak to bude aj teraz. Časy sa menia. Časy a moresy sa možno menia v Bratislave a v Košiciach. Ale tu v Krivom zostáva všetko pri starom.